Ahojte priatelia, tak dnes som tu s takým malým nákupom, dlhšie sme už nemali nakúpiť, tak bola som na nákup, bola som hlavne v Lidli a pár vecí kúpiť vo Freshi. Musím priznať, že dokopy som nič nekúpila, proste 50 € len tak fuklo, tak ja neviem, či to máte aj vy tak poďme sa postupne pozrieť na to a zhodnotíte sami, že ja si myslím, že ideme veľmi zlou cestou, čo sa týka potravín. Nemám pocit, že by išlo niečo dole. A to som kupovala veci v akcii. Tak poďme na to. Priatelia, ako som spomínala, bola som v dvoch obchodoch, hlavne v Lidli a v Freshi. V Freshi som kúpila chlieb zemiakový tmavý od Uni, ten máme najradšej, je veľmi pekný. Ako keď pozriete, tak je taký tmavší, nie sú tam zrniečka, takže nereže to ďasná. Potom som v Lidli som zobrala knedľu, dvakrát budeme robiť celiarinský guláš, takže to sa spapá, to čo sa nespapá pôjde do mrazničky. Kúpila som tam výživu pre klby, tak uvidíme, či to vôbec pomôže. Samozrejme nemohli chýbať slané tyčinky, máme tu, teraz je to Scoutky sa to volá. Ono by to hypoteticky malo chutiť ako horálka, tak uvidíme, či to tak aj bude chutiť. Tu bol plán kúpiť si raňajky, že po ceste zjem, ale tak nie. Koláčik tvarohový a taký ten rožok poliatý čokoládou a takými chrumkami, alebo respektíve takými guličkami sladkými. No potom sme kúpili čaj, tento granátové jablko v Lidli, ten je super. Kúpili sme pagačiky pre mamku, kúpila som si fitness bagetky, tie milujem, tie sú topkové. Zobrala som takéto perničky. Zobrala som dvakrát takýchto medvedíkov, jedno je klasické ovocné a druhé je skôr také exotické. Toto sú skôr také exotické, čiže klasické, exotické, uvidíme, ktoré budú chutiť viacej. Čo som zobrala vo Freshi, to sú takéto tie zvieratka, ktoré sú polomáčané v mliečnej čokoláde. Takúto novinku, neviem, či ste to už takto mali, oriešky no toto je syrovej, takej akože škrupinke, alebo takej tej kruste, ako sa hovorí, a toto sú slaninové, tak neviem, keď ste niekto to mal, tak mi dajte vedieť, či vám to chutilo. Zobrala som jednu flóru, táto bola v akcii za 2 €, inak masla ešte neskutočne hore 4 € za pol kilové maslo, no to je iný level. Kúpila som si uhorčičku, bola akcia 2+2 mozzarelly, takže som zobrala mozzarelly, smotany na varenie, to pôjde do toho segedínskeho. Zobrala som si oriešky ako milovník orieškov, takže oriešky, tieto mám najradšej. Máme tu puding, klasický puding, bol v akcii, takže stál akože 39 centov akcia. Potom tu máme čokoládu, táto sa dá kúpiť v Freshi. Sú to vlastne čokolády, ktoré sú plnené lentilkami, ako výborné, nie o čom. No a už iba tu máme vlastne chrumky arašidové a to je v podstate všetko, priatelia. Toto je celý nákup, ktorý okolo 50 € len tak fuku. Ja normálne žasnem, dokopy nič a je to šialené. Ja neviem, čo mám na to povedať, ako som sklamaná, dokopy som nič nekúpila a kopec peňazí, tak ja neviem, a to nemám nejakú veľkú početnú rodinu, že 3-4 deti, takže ja obdivujem rodičov, ktorí to zvládajú a ktorí to dávajú. A ešte, ak nebodaj nemajú prácu alebo niečo, tak wow, akože klobúk dole. Dobre priatelia, tak rýchly nákup sme zvládli a to idem všetko poukladať a uvidíme sa najbližšie. Dúfam, že už pri nejakom skvelom ďalšom videu. Čaute zatiaľ. Držte sa, dávajte na seba pozor. Čaute.